Je 1. decembrový deň, pripravené sú správy v slovenskom jazyku. V Srbsku je stále situácia ohľadom koronavírusu neprajná. Za posledných 24 hodín bolo v našej krajine testovaných 22 837 ľudí, z nich 7 999 malo pozitívne výsledky. Krízový štáb dnes vyhlásil nové nariadenia, ktoré budú platiť od piatka 4. decembra, a to znamená, že pohostinské objekty, reštaurácie, kaviárne, bary, kluby môžu byť otvorené len do 17. hodiny počas pracovných dní a cez víkend musia ostať zatvorené. Podľa údajov z Ústavu verejného zdravia Sriemska Mitrovica počet aktuálne aktívnych prípadov nakazenia koronavírusom v našom okrese je 426. Toto číslo v posledných dňoch rastie približne o 50-60 nových pacientov denne. Od včera do dnes je to nárast o 58 prípadov. Všetky tri COVID ambulancie v Staropazovskej obci majú veľa práce, zdravotné týmy sú posilnené, aj personál z iných oddelení vypomáha a z personálu je u nás nakazených 6 lekárov, 13 sestier, niekoľko šoférov a upratovačiek. Pred ambulanciami je zaznamenaný väčší počet pacientov, denne spolu okolo 250. V ambulanciách sa urobí za deň asi 50 antigén testov a priemerne dvaja pacienti sú v takom stave, že musia byť hospitalizovaní a posielaní sú buď do Sriemskej Mitrovice alebo do Belehradu, no keďže aj v týchto mestách situácia ťažká a nemocnice sú plné, niektorí staropazovčania boli prevezení aj do Nišu. Apelujeme na občanov, aby sa stále pridržiavali hesla ROR, teda rúško, odstup, ruky. Rada ministrov Európskej únie sa pozitívne zmienila o celkových výsledkoch, ktoré Srbsko dosiahlo v rokovaniach o eurointegrácii. V návrhu záveru o rozšírení únie, ktorý sa týka všetkých kandidátskych krajín, vyjadrili spokojnosť najmä z otvorených 18 kapitol, ako aj z účasti Srbska v rôznych iniciatívach regionálnej spolupráce. Jedine v oblasti zákonodarstva Srbsko nedosiahlo očakávaný pokrok a preto ďalej apelujú na urýchlenie reforiem s dôrazom na vybudovanie nezávislého súdnictva, boj proti korupcii a organizovanej kriminalite, ako aj na slobodu vyjadrovania a nezávislosť médií. Srbsko rešpektuje práva migrantov a správa sa voči nim dôstojne. Počas pandémie však nesmú opúšťať dočasné kempy, lebo tým ohrozujú ako seba, tak aj iných. Povedal to minister vnútra Alexander Vulina, zdôraznil pritom, že ho nezaujímajú reakcie Európskej únie na vzťah k migrantom, ale zaujímajú ho predovšetkým názory občanov Srbska. Od začiatku migračnej krízy v roku 2015 cez našu krajinu prešlo najmenej milión ľudí a tak, ako sa polícii darilo zachovať bezpečnosť doteraz, tak bude konať aj ďalej, prisľúbil Vulin. V Obrenovci odštartovala dostavba termoelektrárne Nikolu Teslu B, v ktorej sa bude konať odstraňovanie síry z dymových plynov. Základný kameň položila podpredsedníčka vlády a ministerka baníctva a energetiky Zorana Michajlovičová, ministerka ochrany životného prostredia Irena Vujovičová a úradujúci generálny riaditeľ elektrohospodárstva Srbska Milorad Grčič. Pripomenuli, že ide o investíciu vyše 200 miliónov eur, vďaka ktorej sa emisia dymových plynov zníži o 96%. Dnes si pripomíname Svetový deň boja proti AIDS. Tento rok prebieha pod heslom Globálna solidarita, spoločná zodpovednosť. Prevenčnými opatreniami, testami, liečbou a ďalšími formami podpory sa do celosvetového upevňovania solidarity zapájajú aj zdravotníci v Srbsku. Pre ilustráciu, HIV vírusom je v Srbsku nakazených vyše 2800 občanov a z tohto roku pribudlo 55 nových pacientov. Je to trikrát menej než v minulom roku, kedy bolo v našej krajine registrovaných 175 nových prípadov. To sú údaje z Inštitútu verejného zdravia Srbska dr. Milan Jovanovič Batut. Lekári poukazujú na význam včasného odhalenia nakazenia, ako aj prevencie. Testovanie možno vykonať počas celého roka v poradniach, v jednotlivých inštitúciách, ustanovizniach a ústavoch v 24 mestách Srbska. Ako sa RTV Stará Pazova dozvedela, aj staropazovská pobočka Červeného kríža sa zapojila v tento deň do aktivít, no s prihliadnutím na momentálne situáciu ohľadom koronavírusu aktivity sa konali len online prostredníctvom facebookovej stránky Červeného kríža.
Národná knižnica Dosité a Obradovica v Starej Pazove oznamuje čitateľom, že skrátila pracovný čas z 19. len do 18. hodiny a v sobotu sa ponovom nebude pracovať. Knižnica bude teda počas víkendov zatvorená. Aj naďalej až do odvolania platí, že čitatelia nesmú vstupovať do vnútorných priestorov medzi police s knihami. Knihy sa môžu objednávať, rezervovať a predlžovať telefonicky. Pre Starú Pazovu platí číslo 022 310 440 alebo mail biblido@ptt.rs alebo pre Novú Pazovu telefónne čísla 022 323 875 alebo 323 204 alebo mailová adresa nbniegoš@open.telekom.rs. Knihy sa vracajú alebo vypožičiavajú tak, že pracovníčka knižnice vybaví čitateľa pri pulte pri vstupných dverách. Vrátené knihy musia izolovane stáť 72 hodín, až potom sa vracajú do políc. Dnes si pripomíname nedožité 72. narodeniny známeho akademického maliara a grafika Pavla Popa, rodáka zo Starej Pazovy. Narodil sa práve 1. decembra v roku 1948. Základnú školu ukončil v Starej Pazove, strednú školu v Novom Sade a po štúdiu na pedagogickej fakulte v Belehrade sa zapísal na Vysokú školu výtvarných umení v Bratislave, ktorú ukončil v roku 1975 v triede Albína Brunovského a Vincenta Hložníka. Bol to významný umelec, posledných 20 rokov pôsobil vo svojom ateliéri na Petrovaradinskej pevnosti. Vystavoval na mnohých kolektívnych aj samostatných výstavách a v rámci svojho výtvarného umenia rozvil koncept, ktorý odborní kritici nazvali ako imaginatívny realizmus. Pavel Pop po ťažkej chorobe zomrel vlani začiatkom júla v nemocnici v Novom Sade. V stredu oblačno po celý deň, len z rána sú možné kratšie slnečné intervaly. Na teplomery budú hodnoty od minus 4 do maximálnych 3 stupňov a mierny vietor po celý deň pocítime z východnej strany. Pred záverečnou bodkou ešte blahoželanie meninovým oslávencom. Dnes je v kalendári meno Slávia, zajtra Budislav. Oslávencom všetko najlepšie a všetkým vám príjemný zvyšok dňa.